Rada by som vám ponúkla rodinný dom v obci Rudina. Je vzdialený kúsok od Kysuckého Nového Mesta a Žiliny. Rodinný dom sa nachádza na peknom, slnečnom pozemku o výmere 617 m štvorcových. Je kompletne podpivničený s plochou 100 m štvorcových a obytná plocha domu je 200 m štvorcových. Veľkou výhodou sú potraviny, ktoré sú náskok od domu, do ktorých si môže gazdinka zájsť, ak jej v kuchyni niečo pochybí. Na prízemí sa nachádza kuchyňa a dve izby, kúpeľňa a samostatné WC. Na poschodí sú tri izby a kúpeľňa s WC. Nehnuteľnosť je v pôvodnom stave, vhodná pre klientov, ktorí by chceli mať bývanie podľa vlastných predstav.